Parón. A nejaké ešte... Ja som mu zakázal, nemá prsa. Dobre, ide prsa. A nejaké ešte tie triky? Nie. No, tu budú tie triky. Budú teraz hromy blesk. Proslo. Poriadku. Vyhovujem predpisom. Dom, hej. Padne. Udržte ho, lebo spadne. On vážne padne. Cada mira uma passando. Não, aldeia não. Čo to je nuda. Žena, choďme niečo zajebať. Koľko tam je niečo stať? Už máš dosť v pamäte. Proste tak 10 giga, alebo to bude mať týždeň. Ďalšiu kartu chod zobrať, Mariedo. Tam si oživenie. A späť k veci. Späť k veci. No dobro, tak čo? Čo má? Čo? A pozrite sa na našho kolegu, ktorý sa rozpráva s Perúnom, bohom hromov a bleskov. Poď bližšie, no majú strehu, choď natočiť ďakovnej. Áno. Silné rozmýšľanie, je to napäté. Pozor, už to iskry medzi nami. No. Vyzerá to, že na niečo prišiel. Alebo to by nie. No. Ešte. A je tam sila. Vysoká polarita. Jaj. A nič. Zlyhali. Systém selhal. Do 5 minút. Ešte 2 minúty. Ešte to stíha. Tak pošli. Nech to vidia.
To vzdal. Chceš to tam nacúvať, nie? Chceš to vzdal. Prečo to tam cúva? No chcel semka zaparkovať, nie? Ale to vzdal. Prečo sem? No, mňa to už nebaví.